Vitajte v Lidl cukrárni. Dnes si pripravíme dokonalé višňovo-tvarohové kocky, ktoré sa úžasne hodia napríklad ku kávičke. Začíname tým, že si vymiešame najprv bielky na poriadne tuhý sneh. Až keď je sneh poriadne vyšľahaný, tuhý, znížime otáčky a prisypávame cukor. Určite už tento postup dobre poznáte. Potrebujeme, aby sme mali tuhý sneh, našľahaný, pevný. Trvá to približne 5 minút. Keď sme už dali všetok cukor, opäť zvýšime otáčky a necháme ešte poriadne asi minútku, dve šľahať. Medzi tým si prelusujeme kakao a múku. Zoberme si múku. A rovno môžeme pridať aj kakao. Spolu preosejeme do misky a premiešame. V tomto štádiu, keď už je sneh naozaj tuhý, je to vidieť aj podľa toho, že už drží svoj tvar pri ďalšom šľahaní, tak budeme postupne pridávať žltky. Snažíme sa po jednom a každé žltko pridáme, premiešame, až potom pridáme ďalšie. A takto postupujeme, kým sa nám minie všetkých 6 žltkov. A samozrejme nezabudneme ani olej. Ten prilievame pomaly za stáleho miešania. Cesto je hotové. Takže takto vymiešanom prvú časť cesta teraz obohatíme múkou preosiatou s kakaom. Budeme primiešavať radšej v dvoch alebo v troch častiach metličkou, aby ten vzduch tam aj ostal a cesto bolo pekne nadýchané. Cesto je naozaj, pozrite, pevné, nadýchané. Druhá časť zmesi. Premiešame zľahka, opatrne. Tak, a máme tu krásne cesto, ktoré si teraz dáme do formy na pečenie. Ja tu už mám jednu pripravenú. Na dno som si dala papier na pečenie. Cesto prelejeme a dáme piecť. Rovnomerne rozotrieme až ku krajom. Keď máte cesto takto v plechu, môžete ním párkrát aj potriasť, buchnúť a to cesto sa trošku tak viac menej tiež rozleží. A teraz už len piecť. Takže pri 180 stupňoch pečieme 20 minút. Samozrejme, potom vyskúšame, ak je cesto ešte trošku nedopečené, dopiekame ďalšie 2-3 minútky. Kým sa nám cesto upečie, pripravíme si krém, ktorý pozostáva iba jednoducho zo zmiešania tvarohu a smotany na šľahanie a samozrejme cukor, aby to bolo aj sladké. Tak si dáme tvaroh, smotanu a hneď môžeme prisypať aj vanilinový cukor a všetko krásne zmiešame do krému. Najprv pomaly, aby sa to len spojilo. A postupne otáčky môžeme zvyšovať. Naozaj to netrvá dlho, stačí, aby sa krásne krém so smotanou vyšľahali. Medzi tým si pripravíme aj pudingový krém. Celé višne aj so šťavou si vylejeme do hrnca. Jeden celý puding vysypem do zmesi. Poriadne premiešame. Ešte kým je studený, pretože vtedy sa puding krásne rozpustí a nevytvoria sa nám hrudky. Počkáme, kým sa nám uvarí tento višňový krém, ktorý si dáme potom na vrch nášho koláča, ktorý je už upečený. Dôležité je, že na dne je papier a ešte kým je koláč teplý, tak nožom ho pekne oddelím od krajov formy, ale stále ho nechám vo forme. Medzi tým jedným očkom stále sledujeme a miešame aj višne. Trochu si stíšime plameň, aby nám to naozaj zrazu neprihorelo. Medzi tým si vezmeme skvelý višňový džem. Tak to pekne dáte na cesto. A v tenkej vrstve rozotrieme. Je to koláčik rôznych chutí,
čokoládový korpus, višňový džem, tvarohový krém. Same dobroty. Chvíľu počkáme, kým vychladne. Premiešame si višne, pretože už nám to začína hustnúť. Keď je už koláčik vychladnutý, tak je čas naniesť tvarohový krém. Je dosť hustý, takže je lepšie, keď si ho budete nanášať radšej vo väčších množstvách kopčekov, ako by ste dali do stredu jednu veľkú masu a tú potom rozotierali. Krásne uhladíme tvarohovú plnku. Ak vám presvita trošku vyšší, nevadí, pretože pred podávaním budeme ešte dávať aj náš višňový krém, ktorý sme si predtým pripravili. Takže dáme do chladničky zatuhnúť. Kým koláčik tuhne v chladničke, tak sme nechali vychladnúť aj náš višňový krém. Je dôležité, aby ste ho pri varení neprevarili, pretože potom vám už neostane takýto stále vláčny. A ten potrebujeme, pretože ideme ho dávať na koláč. Tak koláčik je stuhnutý. A čo sa týka višňového krému, skôr si len spravíme také len pekné kôpky, aby to vyšlo po celom koláči. Krém tvarohový je poriadne vychladený, takže aj náš višňový krém pomerne rýchle zatuhne. A keďže je ho dosť, tak nám vyjde krásne na celý koláč. Môžeme ho teraz, tým, že sme si nožom oddelili predtým cesto od formy, tak sa nám lepiť nebude. No a ja si myslím, že takýto skvelý koláčik je ku kávičke ako stvorený. Dobrú chuť!